Sponzormi slovenského kartingového pohára sú Racing Shop SK, Berner, realitná kancelária Bemi, spoločnosť Rikl, Steps a Ematech. Dámy a páni, milí nadšenci a nadšenkyne kartingu, vitajte pri ďalšej epizóde slovenského kartingového magazínu a pri v poradí tretích pretekoch slovenského kartingového pohára. Dnes máme 29. jún, za mnou je aktuálne úplne ticho, pretože prebieha rozprava a už o pár momentov aj naši žiaci, ktorí včera dostali vysvedčenie a samozrejme aj dospelí pretekári SKPčka, pôjdu na túto trať vyskúšať svoje šťastie a otestovať svoje schopnosti. Teplota aktuálne neuveriteľných 31 stupňov, na asfalte samozrejme ešte oveľa viac. Myslím, že dnes o napäté situácie a aj fyzické vypätie nebude núdza. Vítajte pri sledovaní ďalšej epizódy slovenského kartingového magazínu. Slovenský kartingový pohár je o pretekaní. Nie len na Slovensku, ale aj a hlavne. No ale potom tu máme aj ďalšie, rôzne ďalšie úrovne a tie sú napríklad aj spolupráca. A jednou zo spoluprác je teraz aj nový Rock Cup, o ktorom nám povie viac Bernardo Tarillon. So now we'll switch to English. Hello, Bernardo. Hi, hello. Thank you for having us here. Yeah, it's, we are very happy to be part of this Rock Cup this year. It's we are very happy to have you as well. We would like to find out, first of all, what is this Rock Cup? Because I heard it's very new competition, especially here in Austria. So what's the story behind it and what's the thought also? Why did you chose to create it and stand behind this Rock Cup? So Rock Cup is not new globally. Yeah, so the Rock Cup exists since around 20 years globally. It's new for Austria. It's something that I initiated this year with my son. The idea is to build up a platform for young drivers so that they, when they go internationally, they know what it is to drive at this kind of engines, pure racing engines. Yeah, it's a very cheap championship because we are doing it locally in Austria. So now we are at Speed World, but we are also doing races at Styria Karting in Graz, and we are making a lot of partnerships, not only with Vortex and Rock Cup Global. We also have partnerships with Razoom Modern Racing. It's a professional GT4 and GT2 race team. We have a partnership with Milwaukee Tools, so we are giving away Milwaukee Tools for our drivers, and we are starting also other partnership this year. Yeah. So the idea behind is to start with low budget but good level, with good events, well organized like Slow Cup, and make sure that the kids are coming in a direction where they, if they want to go and race internationally, they are prepared for that. Yeah, so it's really that's our goal. This is the first year, and we are happy that we are doing this partnership, because just for us at the beginning will be quite difficult. So we are looking forward to do this on long term. Yeah. So it's actually an entry level for all kind of motorsports. We already, correct, it's well known that many people started with karting and then moved up like to F1 even, or some other. Yeah, exactly. Yeah. Well, less popular, because it was more popular than F1, yeah, yeah, right? So a Rock Cup is going to be that stepping stone, the first stepping stones for many people. Yeah, exactly. The Mini 60 engine, it's basically like any Mini 60 engine, but very simple. So there is no water pump, there is no countershaft, so it's low on cost and it's very simple to maintain. Yeah, and it's also a very cheap entry engine, yeah, that you can drive from 8 up to 13 years old. Yeah, that's the Mini Rock engine. And then we have the Junior Rock GP engine. That's an engine that is starting for drivers from 12 to 14, 15 for the juniors, and you can switch that engine into senior with just a removing the restrictor. So it's an upgrade of just 20 euros and you have a senior engine, so you can grow with that engine. The Mini 60 is an engine that exists since more than 18 years,
Yeah, and then I give you the chance. It's an engine that exists since longer time, and yeah, you talk about Formula One drivers. Super final winner was one of the winners was Kimi Antonelli, so that's a known name now in the news. So we are following that structure, that idea, and we are building up a platform. Yeah, this is not just to finish here, and one important thing is we have the full support of Vortex Rock. So we have a ticket for the mini rock category and for the junior rock category for the super final. That means entry fee, race tires, and even you get catering vouchers for the event, and you get hotel room expenses paid as well. So it's a really good opportunity, and it's not only for Austrians. Yeah, it's anyone can race for here. Slovaks even, right? Yeah, of course. Yeah, of course. We have a Slovak in the junior category already. So we're looking forward for more drivers. It's open. Yeah, it's open. It's not limited for Austrians. Anyone can race. Okay, Bernie. So thank you very much for this interview. I hope this cooperation, Escape and Rock Cup, will go on forever. Yeah. Thank you again especially for the Federation in Slovakia that welcomed us, and I really like the way that the event is organized. Everything is running very well. I'm very happy. Thank you very much. Na tretie preteky v sezóne 2024 nastúpilo dokopy 116 jazdcov a jazdkýň. Prvý štart patril triedam Baby 60 a Mini 60, pričom v prvej na pódium dosiahli tretí Oto Hroba, druhý Michael Koláš a prvý Adrien Vlach. Trieda Mini 60 privítala na stupni víťazov Zaru Máčádiovú na treťom, Barboru Johánkovú na druhom a Sebastiána Nováka na prvom mieste. Sebastián Novák, Mini 60 trieda, číslo kári 55. Sebastián, dovol mi rovno ti takto pogratulovať. Gratulujem, ahoj inak. Ahoj. Sme veľmi radi, že ti môžeme zagratulovať. Teraz sme aktuálne už po druhej jazde, druhom ostrom kole, takže už teraz vieme, že si teda víťazom. Aký je to pocit? Veľce dobrý, ale bylo to pro mňa takový ľahký. Ľahký? V čom ľahký? V čom to bolo také ľahké pre teba? Že za mnou byly babyny, ty jsou docela takový pomalejší. Ano, vy jste mali společný štart Baby 60 a Mini 60, ale byly tam aj jazdy z kategorie Mini 60, aspoň tí ti dýchali na krk, bol tam nějaký tlak od nich, či bylo to celé pro teba, že jahoda, pohoda, jahoda? Tak jako trošku, ale docela v pohodě. Ty si zajazdil aj v rámci kvalifikácie prvý najrychlejší čas, najrychlejšie kolo, čiže aj si štartoval ako prvý, to si mal v tom prípade o niečo jednoduchšie, ale ten rozdiel v časoch bol iba nejakých 14 stotín, 0,14 sekundy, takže bolo to veľmi tesné. Aj ty máš taký pocit, alebo sa nám to len tak zdalo na základe tabuliek? Ja mám takový pocit. A takisto sa chcem opýtať na jednu vec, ktorá ma zaujala. Prvé kolo, tam si ešte bol taký, že asi viac energie si mal, druhé kolo bolo o niečo pomalšie, napriek tomu ale prvé miesto v obi dvoch, to je super, ale prečo bolo prvé rýchlejšie ako to druhé? Tak sme predsa jen takový, že nejsme ešte takový unavený. Že to první kolo je hnedka takový, jakoby, že sme rozehrátí. A teď už si rozehrátý, skôr, že ti je moc horko, že jo? Jo. Dnes máme akože neuveriteľné teplo, inak 35 stupňov v tieni, na asfalte musí byť ešte že mnohem víc, ty máš ešte aj tú kombinézu na sebe. Čo je najťažšie na kartingovom športe? Asi ty závody, ako jezdiť medzi chumlem a takovýhle ty starty. A keď trénuješ, ako si sa pripravoval na tieto preteky? Že sme trénovali strašne dlouho a pak sme jakoby se koukali na jeden závod a tak sme to chteli dělat. Čiže si si pozeral aj ideálne stopy, aj to, ako ostatní pretekajú na to, aby si mohol aj ty závodiť čo najrychlejšie, áno? A aké sú tvoje plány na ďalšie preteky v tejto sezóne 2024? Tak určite budeme jako pokračovať, musím sa zlepšovať a myslím si, že je docela dobrý. Dobrý, no tak budem ti držať palce. Gratulujem ešte raz k výhre, ďakujem aj za rozhovor a vidíme sa hádam na budúce.
60-kách pokračujeme ďalej triedou EasyCard Trophy 60 a kategóriou Mini Rock, ktoré hostili dokopy 6 súťažiacich. V EasyCardoch tretí skončil Krištof Kečkeš, druhý sa umiestnil Teo Ganadík a zlato si vybojoval Noel Kečkeš. Nová trieda Mini Rock hostila na bronzovej priečke Marcela Schatzmeiera, na striebornej Dominika Klemenca a na zlatej sa umiestnil Gazi Almekdad. V poradí tretí štart patril triede Baby 50, ktorá sa už tradične delila na kategórie Bluebird a Jame. V prvej z nich sme boli svedkom celkom nevídaných výsledkov, kde tretí skončil Lukáš Nevrla, druhá Eliška Nevrlová a prvá sa umiestnila Nika, tiež Nevrlová. Baby 50 s príponou Jame hostilo na pódiu Franeka Brachmana na treťom mieste, strieborného Alberta Sagnera a zlato si vybojoval Martin Lang. A ideme ďalej do Rotaxových kategórií. V triede Rotax Micromax súťažilo dokopy 11 jazdcov a jazdkýň. Tretiu priečku si vybojovala Rozálie Rabasová, druhý skončil Tom Lechner a zlato si z tretích pretekov odniesol Ján Dostal. V triede Rotax Minimax, ktorá štartovala ako ďalšia, sa na tretej pozícii umiestnil Naď Levente, na druhú priečku sa prebojoval Christian Beke a z prvého miesta sa tešil Jakub Kopecký. Ďalším z našich dnešných pretekárov je Jakub Kopecký, číslokári 27, trieda Rotax Minimax. Ahoj Jakub. Dobrý deň. Zatiaľ všetko sedí správne, som povedal, áno? Áno. Ty si Jakub z Česka, prišiel si sem k nám na slovenský pohár, ale do Rakúska. Aké sú tvoje pocity po prvom aj kvalifikačnom kole, aj tréningovom, aj tom prvom už ostrom? No, pocity sú dobré, ale je tady fakt veľký horko, takže úplne není to úplne príjemný. Čo je pre teba najťažšie ako kartingového jazdca? Je to práve to horko alebo konkurencia na trati? No, konkurence a hodne to horko. Ja som si pripravil také poznámky, lebo ty máš, že naozaj že fascinujúce výsledky doposiaľ za sebou, že kvalifikácia, tam to bolo prvé miesto s tesnosťou rozdiel 13 stotín, teraz máš prvé miesto po prvej ostrej jazde, kedy sme Jakuba odchytili, tam je rozdiel 22 stotín plus mínus. Cítiš tam konkurenciu, tlak, lebo hneď za tebou je Christian Beke? Je to významný súper? No, docela tlak tam je, pretože sa jako hodne na mňa tlačí, ale myslím si, že môžu jako zrychliť. Hovoríš ešte o tlaku, tak pokračujem v tejto otázke, pretože ty si bol prvý aj na prvých pretekoch SKP, tie boli na Slovakia Ringu, aj na druhých tie boli v Českom Třinci. Toto je zase tretia krajina, tretie preteky a znova zatiaľ tretia pozícia. Je tam nejaký tlak na teba, že musíš vyhrať aj toto, aby si si poistil všetky tri krajiny v úvodzovkách? No, ani moc ne, pretože SKPčko vlastne jenom väčšinou jako trénujeme a ale je to ako dobré to vyhrať. Aké sú tvoje ďalšie, teda predpokladám tým pádom, tie hlavné rejsy a pretekové poháre? No, příští víkend sa jedeme na mistrovství Slovenska a no, to všetko. A keby si mal porovnať konkurenciu tu v SKPčku a potom na majstrákoch, ktoré teda sú všeobecne o stupienok ešte vyššie z hľadiska profesionality jazdcov, je tam veľký rozdiel? Docela áno.
Aké sú tvoje ďalšie plány? Budeš tu aj o mesiac, keby mať budúci mesiac v júli, to je červenec, takisto na Speed World Karting trati preteky? To ešte nevím. Tak budeme držať palce v tom druhom kole. Je ešte niečo, čo by si chcel zlepšiť do druhého kola? No, tú jízdu. Vo všeobecnosti, obecne. Obecne. Super, tak ďakujeme za rozhovor, Jakub Kopecký. Pekný deň ešte a nech to vyjde. Ďakujem. Trieda Rotax Max Junior zažila jeden z najpočetnejších štartov. Celkovo 14 jazdcov sa postavilo na štart 3. epizódy tejto sezóny a bronz si odniesol Miroslav Kepák, strieborný skončil Ondrej Kuna a prvú pozíciu si vybojoval Richard Benka. Triedy Rotax Max DD2 a Junior Rock štartovali spoločne. V DD2 sa nakoniec tretiemu miestu tešil Tibor Gloznek, druhý skončil Christopher Stefan Oslanec a prvé miesto si odniesol Tomáš Javúrek. Kategória Junior Rock znamenala bronz pre Luisa Mosera, striebro pre Lenu Pichler a zlatý skončil Marcel Kízer. Keď sa pozrite na nášho ďalšieho súťažiaceho, tak normálne stojí ako futbalový manšaft. Tomáš Javúrek, ahoj. Ahoj. Rotax Max DD2, to je kategória číslokári 433 a my sme aktuálne pred druhými ostrými jazdami DD2. Vyhral si aj kvalifikáciu, aj prvú jazdu, aké sú tvoje pocity? Tak pocity sú samozrejme dobrý, když jako vyhrajú, ale mohlo by to jet samozrejme o dost líp. Je teplo, kára se přehrývá, nejsou úplně ideální podmínky teďka na to ježdění. My jsme se aj dohadovali na rozhovor a tam si hovoril, že potřebujete ještě něco dolaďovat. Je to právě v souvislosti s tím teplom, které dnes máme, že extrémné? Je, jo, ta kára se prostě hrozně přehrývá, potom ztrácí výkon a já ztrácím na trati a ostatní mě dobíhají, takže já musím s tím něco vyřešit, musíme pořešit různě filtry a takhle, aby to se co nejvíc chladilo. Ako sa to robí, takéto pořešovanie, nastavovanie? Či to je vaše tajné v továrni? No tak, je to tajnejší, ale tak môžu to říct, že proste vyčistiť filtry, vzduchovej filtr vyčistiť komplet, potom filtr na vodu, tak sme dávali teďka novej, protože starej, tak ten proste už neprofukoval, takže uvidíme teďka, jak to bude fungovať. A z hľadiska technickej tvojej stránky, jazdnej, nemyslím technickej károvej, ale tvojej vlastnej, je niečo ešte, čo sa dá zlepšiť pred druhou jazdou? Tak vždycky to je samozřejmě, co se dá zlepšit, vždycky se dá něco zlepšit, ale myslím si, že všichni budou potom v tom víkendu jako hodně rádi, když odejdeme v pořádku, bez nějakých jako, bez toho, aby jsme navštívili sanitku. Tak budeme samozřejmě těbe držet v tomto palce. Mám ještě poslednou otázku, kategorie DD2, respektive Rotax Max DD2, to je jej celý názov, je o něco menšia z hľadiska počtu pretekárov ako niektoré iné kategórie, napríklad Rotax Max Senior, dajme tomu, alebo junior. Prečo je to podľa teba tak a prečo si sa ty rozhodol práve v DD2 súťažiť? Ja som sa rozhodol v DD2 kvôli tomu, že v tú dobu ešte byla konkurence a väčšina lidí přestala a teďkonc, když sa třeba bavíme nebo takhle, tak hodne lidí by z toho senioru nebo junioru šli do DD2, ale furt jako říkají to, že prostě je tam málo jezdců, tam se nedá zazávodit, ale kdyby vlastně všichni dodrželi to, že by tam do toho šli, tak by nás tady bylo ještě víc než v těch seniorech a juniorech. A ty plánuješ zůstat DD2, alebo teda budeš nasledovat tento náš trend změny kategorie? Budu zůstávat, protože prostě už mi to přirostlo k srdci, to řazení a když už jsem zkoušel normálního třeba seniora, tak už mě to prostě nebaví. Tak budem držať palce aj v tomto. Uži si dnešenie neroztop sa hlavne na trati a nech teda nemusíš odísť, ako si hovoril. Nech odídeš po vlastných. Tak, ďakujem za rozhovor. Tak ďakujem.
trieda Rotax Max Senior znamenala štart pre 14 jazdcov, ktorí boli pripravení bojovať o prvenstvo. To sa nakoniec podarilo Vojtechovi Fulínovi. Druhý skončil Tomáš Brančík a na bronz dosiahol Florian Šterc. Predposledný štart pretekov slovenského kartingového pohára patril tradične kategóriám KZ2, konkrétne triede KZ2 Senior a Junior Shifter. V prvej z nich sa na tretiu pozíciu prebojoval Tibor Naď, druhé miesto obsadil Tomáš Králiček a zlato si domov odnáša János Katona. Junior Shifter znamenal bronz pre Nika Fragnera, striebro pre Erika Friedricha a zlato pre Elia Knolla. V poslednom štarte ideme do finále pretekov, a to konkrétne s kategóriami KZ2 Junior a Masters. V junioroch sa na tretej pozícii umiestnil Rastislav Chudý mladší, druhú priečku obsadil Anton Martins a zlato si odniesol Filip Bloch. V Mastersoch znamenali preteky úspech pre bronzového Borisa Nedorosta, strieborného Bostiana Halasa a už tradičnú kráľovnú Speedworldu, zlatú Patriciu Imfol. Toto bolo všetko z tretích pretekov slovenského kartingového pohára v Bruku. O mesiac sa na tomto istom mieste vidíme opäť, respektíve menej ako mesiac, 20. júl, bude sobota, ktorá bude hostiť štvrté preteky SKP sezóny 2024. Aby vám nič neušlo, dajte like, odber a možno aj zdieľanie vašim priateľom a pokojne mi napíšte dolu do komentára, koho by ste chceli v našom videu v rámci rozhovorov vidieť v nasledujúcej epizóde. Dnes sme tu mali rôzne národnosti, aj na pretekoch, aj v rozhovoroch a samozrejme aj SKP jazdí nielen na Slovensku, ale aj v Čechách a v Rakúsku. No a túto tradíciu plánujeme dodržiavať, takže ak chcete vidieť, čo bude ďalej, zostaňte s nami. Príjemný deň! Sponzormi slovenského kartingového pohára sú Racing Shop SK, Berner, realitná kancelária Bemi, spoločnosť Rikl, Steps a Ematech.